No dobre, toto sme sa bavili o takých veselých veciach, ale ja som sa vás, chlapcov, pýtal v Košiciach, že čo najhoršie sa môže stať hokejistovi na ľade. No a prostredníctvom nášho partnera na Elektrodom sme natočili takéto materiály, takže poďme sa na to pozrieť. Ja si myslím, keď stratí nôž, tú vlastne železnú časť, čo je pripnutá na tú umelú. Peťo Frihauf snažil sa chudák dostať na tú striedačku, sa mu to nedarilo, stále padal, neuvedomil si, že teda stratil ten nôž, ale stále sa snažil oboma korčulami vlastne korčulovať, ale bol na kolenách v jednom kuse a to bolo veľmi komické, tak ja si myslím, že toto. Aj zlý tréner, keď chytíte trénera, ktorý vás nemá rád, tak to je akože to je dosť vážny problém. Tak z môjho pohľadu prehrať majstrovstvá sveta v finále. Tým, že pracujem s mládežou, tak jedna z najhorších vecí je, keď má zlé vzory doma. Lebo tí rodičia nám vedia nám tie deti poslať úplne opačným smerom, ako by bolo dobre. Najhoršia vec je zranenie, že nemôže pokračovať v kariére a že musí skončiť v hokeji a že kvôli zraneniu. Pardon. To manželka mi volala, že už bude za chvíľku, tu idem po ňu. Citrón, to sa ti vráti. Maďar, tak ja neviem, manželka ti telefonuje, teraz ti netelefonuje, máš vypnutý mobil. Či to bola manželka, vieš, akože... Vybavili ste to vtedy v poriadku, áno? A bola to manželka? No, a koho? Ale tvoja, koho? Tvoja. Višňa, ty budeš podripovať.